Ahojte, v dnešnom videu by som si s vami chcela rozobrať tému, ktorá nie je úplne bežná, ale veľmi blízko a úzko sa týka mňa a môjho súťaženia, a to je presne to, ako funguje alebo aké je súťaženie na Slovensku pod asociáciou, pod ktorou som dlhé roky súťažila, a to je SAFKST, Slovenská asociácia fitness, kulturistiky a silového trojboja. A dnes by som vám chcela podrobnejšie ukázať, čo všetko obnáša súťaženie v SAFKST, teda ktorá spadá pod IFBB. Čiže poďme sa na to spolu pozrieť. A poďme si povedať, že prečo som sa rozhodla to natočiť, a to je hlavný dôvod ten, že väčšina ľudí vidí vo fitku ľudí, ktorí proste vyzerajú super, ktorí vyhrajú nejaké medaile, ktorí sa postavia na stage pre pár minút, ale nikto nevidí, čo to všetko naozaj obnáša. Že sú to niekoľkomesačné prípravy, že to stojí niekoľko, možno aj 1000 eur, a že sú to mesiace driny, odopierania si a teda robenia len toho istého dookola, fitko, spánok, regenerácia, jedlo a proste všetky ostatné hobby a koničky idú bokom. Čiže práve preto som sa rozhodla niečo bližšie o tom natočiť, a teda tak môj pohľad na to, ako teda fungujem ja, ako prebiehajú moje prípravy, koľko finančne ma to stálo alebo stojí, a teda aká je realita reálne, bez toho, aby som tam dávala nejaké prikrášlenie alebo niečo, aká je realita súťaženia na Slovensku. Čiže poďme si o tom niečo povedať. Čiže ako prvý bod by som začala s tým, že si musíš, alebo teda mala by byť podmienka si nájsť trénera, pokiaľ chceš mať nejaké úspechy, pokiaľ chceš napredovať a pokiaľ chceš mať nejaký systém. Dôležité je to hlavne preto, že ty sám na seba ako športovec sa pozeráš inak, ako sa pozerá napríklad niekto druhý na teba. Čiže stále je lepšie mať na sebou niekoho druhého, ktorý má taký iný, kritickejší možno názor, alebo teda sa na teba pozrieť s druhým okom, pretože ak by si sa pripravila sama, tak by si možno povedala, že už vyzerám dobre, už môžem ísť na súťaž, hej, a pritom niekto druhý sa na teba pozrie a si povie, že ešte vôbec to nie je ready na súťaž, hej, alebo zase byť príliš kritická, že už možno prepálíš tú formu a niekto druhý sa na teba pozrie a teda ti povie tú realitu. Čiže práve preto je dobré si zvoliť trénera. Nastaviť si nejaký tréningový plán a tréning jedálniček, čiže nastaviť si nejaký cieľ, napríklad stanovíš 3 až 6 mesiacov spoluprácu. Samozrejme ide o to, že či ideš od objemovej fázy a si začínaš tú prípravu, alebo ideš rovno sekať na tú súťaž, čiže do kalorického deficitu. A veľmi dôležité je si nastaviť jasne stratégiu, mesiac po mesiaci, ako bude tá príprava fungovať, ako budú nastavené makra, alebo ako bude nastavený ten jedálniček. Čiže práve preto je dôležitý tréner, ktorý vám spraví celú tú takú stratégiu toho, ako sa dostať pomaličky krok po kroku k finálnej forme, teda k súťaži. Hej? Čiže toto je veľmi dôležité. A takisto buď sama, alebo sám, alebo teda tréner ti vyberie, alebo teda sa zhodnete na tom, do akej kategórie sa hodíš súťažiť, či do bikini fitness, bavím sa len o ženách teraz, čiže k mužom sa nebudem vyjadrovať, čiže buď sa hodíš do bikini fitness, buď do fit model, buď do wellness fitness, alebo do body fitness, hej, čiže všetko to závisí od toho, aké máš predispozície, že či máš teda viac osvolenú spodok tela, poviem to krátkosti, teda wellness, že či si také viacej utlá, chudšia a teda máš takú viacej symetrickú postavu, hej, a hodí sa viacej do bikin, alebo body fitness, kedy máš široký vrch teda tela, chrbát, ramena viacej osvalené ako spodok je taký utlejší, a fit modelky sú také chudučké, čo najmenej svalikov a také princeznovské by som povedala, hej. Čiže toto sú tak rýchlosti opísané kategórie. Treba si uvedomiť, že tá príprava nebude trvať nikdy mesiac, možno ani 2 mesiace, alebo teda nemala by trvať 2 mesiace. Závisí od toho, že či ideš už rovno z objemu s tým trénerom, alebo teda rovno ideš sa pripravovať na tú súťaž, ako som spomínala, že ideš rovno teda do diety a tá príprava môže trvať 3 až 6 mesiacov, hej, každý to má inak, čiže toto ti tiež možno stanoví tvoj tréner a teda mať nejakú stratégiu, ktorú budeš nasledovať. Tak a poďme si teraz pozrieť, aká je tréningová realita. Znamená to, že proste máš stanovených minimálne 4, 5 až 7 tréningov za týždeň. 7 môže byť pretože tréning sa ráta aj kardio. Čím si bližšie k súťaži, tým máš väčšiu záťaž na telo, alebo teda viacej tých tréningov, čiže môžeš to rozdeliť, niektorí tréneri to rozdeľujú takto, že ti dajú dvojfázový tréning, už keď si napríklad mesiac, 2 pred súťažou ti dajú dvojfázové, že najprv ideš kardio, potom silový tréning, alebo všetko závisí podľa formy. Samozrejme to kardio, čím sa viacej blížiš k súťaži, je už nutné, čiže buď si dáš tréning, ešte nejakých 30 minút po tréningu kardio a teda cvičíš minimálne 5 krát do týždňa. Cvičiť ideš, či sa ti chce, či máš veľa roboty, či si unavený, či si hladný, či proste nemôžu tam byť žiadne výhovorky, lebo práve to ťa odlišuje od tých lepších, ktorí na tebo môžu
respektíve vyhrávať. Čiže tie tréningy fakt sú tam nutnosť a bez minimálnych vynechávaní. Čiže to rozdeľuje športovca, ktorý sa pripravuje na súťaž od bežných ľudí. Hej. Musí si dávať väčší pozor na zdravie, hej, nemala by si dovoliť byť chorá, alebo teda sústrediť sa len na to fitko, nezapájať nejaké iné aktivity, ako je lyžovanie, behanie a tak, lebo všetko toto vie ovplyvniť tvoj progres. Ale samozrejme nemusí sa to týkať každého rovnako, je to veľmi subjektívny šport a na každého platí niečo iné. Čiže chcela som tým len povedať to, že tých tréningov proste je tam viacej za týždeň ako u bežných ľudí. Je tam kardio a je tam väčšia taká striktnosť tá tréningová. A poďme sa zamerať na stravu, to je asi taká najťažšia a najdôležitejšia časť celej prípravy. Dôležité je si zapisovať stravu, kontrolovať si makra, nemôžeš už jesť len tak od oka, lebo od oka je široký pojem, čiže treba si na toto dávať pozor a teda je to taká dôležitosť. Nemali by tam byť žiadne cheat meally, cheat day a neviem čo. Samozrejme raz za čas, všetko závisí od toho, ako sa vyvíja forma, ako ti to stanoví tréner, ale ja som napríklad niekedy mala, už keď som na to bola že dobre, že už som si mohla dovoliť nejaký cheat meal si dávať, tak som si dala, alebo také refeedy som zvykla zaraďovať, hej, že to znamená, že vyšší deň sacharidov a tak ďalej si pamätám, že som zvykla ísť aj sacharidové vlny, to znamená, že jeden deň ideš napríklad 250 sacharidov, druhý deň 150 a tretí deň ideš o 70 gramov, to znamená, aby tá forma proste vyšla, vytvrdla, aby proste to vyzeralo tak, ako má. Práve tá disciplína v tej strave musí byť 100%, to znamená, ideš niekde na výlet, musí si brať stravu so sebou. Ideš niekde na dovolenku, musí sledovať, či tam je fitko, či si tam budeš vedieť vybrať niečo z tej stravy. Čiže vlastne celý ten život, tých pár mesiacov, ktorý trvá príprava, musí byť prispôsobený tomu, prečo vlastne ideš súťažiť, keď už do toho ideš investovať toľko peniazy a teda musí si uvedomiť, že to chceš a je to vec, ktorú robíš navyše pre seba. Nikto ťa do toho nenúti, nikto proste to neurobi za teba a ty si sa tak rozhodla. Čiže ja som sa stále na tak pozerala, že proste hoci kde som išla, mala som všetko so sebou, všetko som si riešila sama, aby ostatní ľudia nemuseli trpieť nad tým, že ja som v príprave, hej, lebo tak by to nemalo byť. A hlavne príprava by nemala byť nejaká extrémne obťažujúca pre teba, mala by byť stále zvládnutelná a preto súťaženie nie je úplne pre každého. A samozrejme postupom tej prípravy, alebo čím dlhšie si v tom kalorickom deficite prídu na teba chute, podráždenosť, nervozita a proste všetko ti vadí, máš problém postupne vydržať aj sama so sebou. Ja to hovorím preto, lebo viem, že to tak mám, napríklad už aj teraz, tým, že som pripravená na súťaž a každý to samozrejme znáša inak, ale z mojej skúsenosti, čo môžem povedať, čím som bola bližšie k tej súťaži, tým som mala väčšie chute na somarinky. Niekoľkokrát proste som sa aj rozrevala nad kuracím mäsom, že už mi to proste aj nechutilo, aj by som si miesto toho kuráťa dala radšej niečo sladké alebo kašu, alebo proste niečo, na čo mám reálne chuť. A práve v tej príprave musíš ísť taký striktný režim a nepozerať teraz na to, nemám chuť, dám si dačo iné. Proste nie. Musíš proste jesť to, čo máš stanovené a nepozerať na chute, vlastne byť ako robot, hej. Čiže toto je taká možno slabá alebo silná stránka toho súťaženia, čiže takto. Ďalší taký bod je psychika a to je veľmi, veľmi dôležitá vec. Je to podľa mňa taká alfa omega v súťažení, lebo pokiaľ hlava nie je nastavená, tak nič nepôjde. Hej? A to možno vo všetkom platí, ale teda musíš mať tú hlavu nastavenú tak, že si ideš za tým a stále budú nejaké prekážky, stále bude niečo, stále či niečo počas tých mesiacov vôjde do toho, či už po finančnej stránke, či už proste sa niečo udeje v rodine, alebo či už tebe niečo nevyjde, ale to už je presne na každom z vás, alebo na každej babe, či to ustojíš alebo nie a či za to stojí. Aj ja som mala veľakrát prekažky, aj mám proste prekažky a stále si treba spomenúť na to, že prečo som začala a toto by ťa malo tak hnať dopredu. A strašne dôležité je to, aby sa neporovnávala s ostatnými babami, jak vyzerajú, lebo treba sa sledovať samú seba, kde si začínala, čo si urobila za tú prípravu a teda sama so sebou sa porovná, lebo stále tu bude konkurencia, stále tu budú lepší baby od teba a napríklad ja som prvé súťaže, keď som súťažila,
som to mala tiež takisto, že som sa proste, si pamätám, keď som bola na majstrovstvách Európy v Španielsku, tam som skončila tá druhá, bola som vicemajsterka Európy a si pamätám presne, keď som bola deň, dva pred súťažou, to bola fakt moja že ťažká, dosť dlhá príprava, som sa išla vonku prejsť, som si sadla na lavičku a som si, už bol rozpis o žien, ktoré sa mnou súťažia kategórie a každú jednu som si pozrela a ak som videla, ako vyzerajú, tak proste som sa doma aj rozplakala, som sa položila, že ja nejdem nikam, lebo proste na to nemám. A toto je na tom najhoršie. Akože možno žiadnu babu to neminie, lebo každá si tým musí prejsť. Toto je na tom, že proste čím dlhšie súťažíš, čím viac máš odsúťažené, tak tá príprava alebo dieta nie je že ľahšia, ale trošku inak zvládnutelná a tvoje telo inak reaguje, ty sa na to inak pozeráš, inak to zvládaš a vieš, do čoho ideš. Hej? A tá psychika sa tiež akoby trénuje každou tou prípravou. Čiže ja keď sa na to pozriem spätne presne, tie chyby by som už ani nerobila. Už ani teraz nechcem vidieť, kto so mnou ide na súťaž, kto proti mne pôjde. Lebo zase mala som veľakrát takú skúsenosť, že proste veľa dievčat alebo žien bolo odo mňa lepších, aj v Dubaji, keď som súťažila, teda lepších v tom, že boli viacej tvrdé, viac rokov súťažili a proste boli viacej zdreté, ale ja stále hovorím, ja nebudem súťažiť v tom momente, keď proste to pôjde do extrému a nebudem vyzerať žensky. Čiže ja si myslím, že stále v tom ženskom súťažení alebo v tej ženskej kulturistike, tak nazvime, by mala sa presadzovať tá ženská. A ja si myslím, že aj v tom Dubaji som vyhrala, teda ten Venus Classic, čo som súťažila minulý rok, ale pred 2 rokmi, preto, lebo proste tá baba, ktorá bola proti mne, bola už too much, by som povedala. A vôbec som nečakala reálne, že sa im práve tá ženskosť u mňa, alebo také možno nie až taká osvalenosť bude páčiť a možno taký môj prejav sa im páčil, čiže toto u mňa vyhralo. Čiže netreba pozerať babi len na to, že kto lepší, kto silnejší, kto viac má, keď ide proti vám. Treba súťažiť sám so sebou, prekonávať seba, svoje hranice, svoje limity a nepozerať, kto stojí za vami, pred vami a proste dať do toho maximum, keď už ste sa rozhodli pre to súťaženie. No a hlavne tých pár dní alebo pár týždňov pred súťažou je takých kritických v tom, že proste ty už si vyčerpaná, ty už proste nevládeš, si unavená, ako to zvykne mať aj ja a proste práve tedy treba ešte pritlačiť. Lebo v bežnom živote funguje to, že proste ty už keď máš toho dosť, tak si dáš aj pauzu od cvičenia, alebo cítiš, že môžeš vyhoriť. Ale proste keď už sa rozhodne na to súťaženie, tak pár týždňov, ako vravím, pre to súťažou treba ešte pritvrdiť. Ty už nevládzeš, tvoje telo je už vyčerpané, ale musíš ešte pritvrdiť. Samozrejme je to znova subjektívne, u každého je to inak, každý má inú tú prípravu, ale hovorím za seba, že proste veľakrát sa cítim už unavená, vyčerpaná, všetkého dosť, už by som sa najlepšie zosypala, ale treba ešte pritvrdiť a vydržať. Hej. Hlavne tie dni pred súťažou niekedy som išla od 0 sacharidov a potom sme to plnili, že nešla som úplne, že sacharidy do konca, presne sa robí ten peak week pred súťažou, keď sa pár dní, ale možno jeden deň alebo pár hodín sa nepije voda, manipuluje sa s tými sacharidmi, pridávajú sa, uperajú a veľakrát som bola aj tak, že som bola 3-4 dní bez sacharidov úplne a teda musíš ísť cvičiť, musíš pozovať, musíš fungovať a viem, že som plnila aj v Španielsku, keď som súťažila pred asi 3-4 rokmi. Vtedy na tých majstrovstvách Európy som bola na nulkách a možno deň, 2 pred súťažou som to plnila a viem, že som dostala v ten deň, chápete, v ten deň, keď som mala ísť na stage, v ten deň, keď som súťažila, som dostala svoje dni. Takže toto už akože si vravím, že už len toto mi chýbalo, ale už tým, že to bolo také, že celú prípravu som išla na tých sacharidoch, vlastne tie 2 dni, čo som plnila na tých sacharidoch, tak hovorím, že už keby s tým seknem, aby mi to nedržalo ešte viacej vody, tak už by to nebolo rozumné, lebo som s tým nerátala. Vtedy som dostala 2-krát za mesiac svoje dni, hej, čo sa proste bežne nedieje, ale telo neovplyvníš, takže som aj bola rada, ale vyšlo to všetko akože aj tak super. Čiže som spokojná. Tak a poďme sa pozrieť na tú takú finančnú realitu, koľko čo stojí. Ja som si to len tak v bodoch napísala, aby som si všetky čísla, všetko nepamätala. Čiže na coaching mesačný trénerovi alebo trénerke musíš zaplatiť, alebo ja som platila nejakú čiastku. Čiže ja to poviem tak vo všeobecnosti, nebudem tu dávať úplne do bodky moje sumy a ceny, ale všetko sa to pohybuje v tých rozmedziach. Čiže na coaching pre trénera ti treba od 100 možno až do 250 eur za mesiac, podľa toho kto
akého čo, ako si zvolí, samozrejme pozingy do toho rátam. Na jedlo ti treba určite takých do 600 eur, 300 až 600 eur na mesiac, samozrejme každý to má inak. Teraz ti treba doplnky výživy, nejaké BCAčka, kreatín, glutamín, vitamíny, minerály a tak ďalej, čiže to ti tiež treba nejakých minimálne takých 50 až 100 eur na tieto veci, proteín ti treba a tak ďalej. Teraz také jednorazové veci, ktoré si musí zaobstarať, bez toho nemôže ísť na súťaž, sú súťažné plavky a súťažné topánky. Tak súťažné plavky stoja rôzne, naozaj sa vedia vyšplhať už aj na 1000 eur, ale také najlacnejšie, možno keď ich kúpiš aj od ruky z nejakého bazaru, ťa vyjdú od 200 do možno 800 eur. Za 800 eur už si kúpiš naozaj, že proste luxusné ruské bikiny, ale sú to naozaj pálky. A teda za topánky zaplatíš, tuším, 60-70 eur stoja do IFBB, do Saxtu tie klasické topánky a teraz keď ich chceš dať vykamienkovat, to tiež niečo stojí, takže ťa môžu naozaj topánky vyjsť aj na 200 eur. Teraz, čo sa týka súťaže, potrebuješ sa zaregistrovať v klube a potrebuješ teda spraviť registráciu tej Slovenskej asociácii fitness, kulturistiky a silového trojboja, čiže štartovné napríklad na súťaž stojí od 50 až 100 eur, hej, lebo každým rokom to dvíhajú, čiže na to, aby si vôbec išla súťažiť na klasické pohárovky po Slovensku, tak musí si zaplatiť na mieste tiež také štartovné. Potom si musí zaplatiť nástrek na súťaž, ktorý sa koná priamo na súťaži, lenže ty si to musíš dopredu zabukovať a platíš tiež na súťaži a ten ťa môže výjsť už aj na 70-80 eur. Potom ti treba make-up a vlasy. Hej, lebo si žena, chceš byť pekná, musíš byť upravená a nie každý to zvládne úplne sám, takisto ako ja som sa nikdy neličila, alebo možno z začiatku som sa ličila párkrát sama, ale lepšie, keď ťa nejaký profička naličí. Takže na to ti treba tiež nejakých od 50 až 150 eur možno, lebo dnešné make-upy sú naozaj drahé. A teraz, keď ideš cestovať, lebo nie stále máš v svojom meste súťaž, teda väčšinou nemáš v svojom meste súťaž, tak musíš cestovať. Hej, a na to ti treba určite nejakých 200-300 eur, potrebuješ sa ubytovať, budeš tam spať minimálne 2 noci, musíš sa dať dopraviť s autom do toho mesta, čiže na to ti treba tiež peniaze. Čiže celkovo za sezónu vieš kľudne vysoliť aj možno 2000 eur, hej, aj možno aj viacej. Záleží od toho, na koľko súťaží ideš a koľko stoja tvoje jednotlivé doplnky výživy, koľko páš trénovať, čiže to sa všetko tak dokopy zráta, ale reálne to nie sú sumy v stovkách, ale naozaj sú to sumy v tisíckach eur. A teraz sa poďme pozrieť na ten deň D, deň súťaže, hej. Čiže ja to budem opísať podľa seba. Ráno som vstála, musíš poslať formu, alebo teda skontroluje ťa tvoj tréner, ako to vyzerá. Už väčšinou od večera som nepila, teda sekla som vodu deň predtým, niekedy po obede k večeru podľa formy a teda som si cuckala, už len podľa toho, ako to vyzeralo do tej súťaže vodu, možno po deci dvoch som pila vodu, ale reálne som sa nenapila poriadne. Väčšinou som mala soľ preč, čiže to už som nejaké pár dní pred súťažou už nesolila, čiže aj mäso, aj všetko som jedla bez soli, proste len na koreni, ale už to sa aj v dnešnej dobe pomaličky nerobí, alebo teda robí sa to už tak, že sa manipuluje s tou soľou, ale nevyradzuje sa úplne preč, ale prešla som si aj takými prípravami, kedy som bola 4-5 dní, kľudne aj týždeň bez soli, hej. No a teda prídeš na súťaž, pochrumeš nejaké sacharidy, každé 2-3 hodinky plníš, teda každé 2 hodinky si dáš možno nejaké ryžaky, ja som jedla ďatle, džem a teda trošku aj kuracieho mäsa, aby sa tie svaly naplnili a teda po každom jedle som zvykla asi popozovať, nech všetko sa to teda naplní do tých svalov. Potom čakáš, ideš na nástrek, oni ťa nastriekajú, realita je taká, že ty si holá v tom stane, normálne, že holá a oni ťa natierajú, striekajú, sú tam aj ženy, aj muži, čiže to musíš už sa úplne odosobniť, to je jedno proste, koho vychytáš a potom sa tam sušíš pri takých tých stanoch, čiže vysušíš sa a potom reálne už len ležíš a čakáš, kedy ideš na ten stage, lebo nikdy to nie je úplne na Slovensku na tých pohárovkách stanovené, stále sa to posúva. No a potom ideš na ten stage, budeš tam fakt, že pár minút a to je celé. Hej, čiže je to niekoľko mesiacov prípravy pre pár minút na stage. Hej, čiže je to proste krutá realita. A poďme sa pozrieť, čo za to dostaneš. Bavíme sa o amatérskej úrovni. Hej, amatérska úroveň SAFKST IFBB. Dostaneš za to medailu, pohár, možno nejaký diplom, dostaneš za to nejaké doplnky výživy možno a dostaneš za to už asi ani tak nič. A žiadne peniaze nevyhráš na amatérskej úrovni, teda pokiaľ sa budeme stále v rámci Slovenska, pokiaľ sa budeme o pohárových súťažiach, nevyhráš peniaze a nemáš nejakú finančnú podporu od štátu,
od nikoho a hlavne nemá sponzorov, lebo si začínajúca súťažiaca. Tak sa poďme pozrieť na to, čo je vrchol súťaženia v rámci amatérskej úrovni. Bavíme sa stále o IFBB a to SAFKST, čiže Slovenská asociácia fitness kulturistiky silového trojboja. Čiže vrchol súťaženia v tomto sú majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta. Na to, aby sa tam vedela dostať, je to inak extrémne ťažké a strašne ťažko sa je tam dostať. Ja som bola nominovaná a ty sa teda musíš nominovať na slovenských súťažiach. Hej. Niektoré sú len pohárovky, ale stále sa označí jedna súťaž, ktorá bude nominačná na ten svet alebo Európu. A ty tú súťaž teda by si mala vyhrať alebo teda skončiť čo najlepšie a už tá reprezentácia, ktorá za tým stojí, rozhodne o tom, že či ideš, či nie, a teda príde ti mailik, správa o tom, či ťa vybrali alebo nevybrali a teda ideš na tie majstrovstvá Európy alebo na majstrovstvá sveta a to je ten vrchol, proste najviac, čo môžeš dosiahnuť a je to strašne úžasný pocit. Podľa mňa ja som strašne rada a vďačná, že som prvé roky mojho súťaženia alebo teda, že som vôbec súťažila takto, lebo je to strašne dobrá skúsenosť a vôbec ten pocit, že ťa proste vyberú a budeš cestovať s celou skupinou ľudí, so všetkými ľuďmi, ktorých proste vybrali na tú Európu a strašne krásna súťaž je to, co som mali v Santa Zuzane v Španielsku a tam boli majstrovstvá Európy a bolo to niečo neskutočné, čiže proste stojí to za to naozaj. A vlastne tým, že ťa vyberú, tak ty ideš z repre a ideš vlastne reprezentovať svoju krajinu na tie majstrovstvá Európy, na tie majstrovstvá sveta. Čiže si vlastne ako reprezentant. No a potom napríklad na takých Diamond Cupoch alebo na niektorých súťažiach vrchol je získať Elite Pro Card a teraz takú Pro kartu, s ktorou vieš teda súťažiť už aj o finančné peniaze alebo teda prejdeš medzi profikov a teda súťažiť na vyššej úrovni, ale vyhrať tú kartu je extrémne náročné a ťažké a vyhrajú strašne málo ľudí, čiže to je na tom také smutné, že proste nie je to možno ani smutné, ale nie je to dostupné úplne pre každého a nevyhrá to naozaj každý. Ja som súťažila v Prahe minulý rok alebo pred 2 rokmi, neviem, potom v Dubaji a tam sa súťažilo tiež presne na Diamond Cupe o tú pro kartu, ale brutálna bola konkurencia, čiže nevyhrala som ju. A poďme sa pozrieť na to, čo z toho reálne môžeš vyťažiť, využiť, alebo čo z toho môžeš získať. Aby som nerozprávala stále iba tie negatíva, že sa ti to neoplatí, že proste nič z toho nemáš, lebo akože je to tak, ale pokiaľ ty to robíš srdcom a to chceš a proste ide si za tým, tak stále proste ti niečo do toho ženie, ťahá a tak ďalej a reálne ty si môžeš vybudovať svoje meno. Pokiaľ si dobrá, nie je to úplne automatické. Musíš proste sa venovať aj tým sociálnym sieťam a pokiaľ si chceš na to vybudovať svoju klientelu a trénovať ľudí vo fitku alebo si založiť nejaký online coaching a viesť teda toto, tak určite ti to vie pomôcť. Posunie sa hlavne osobnostne, mentálne ťa vie tá príprava posunúť, brutálne ťa vie posunúť. Pozeraj sa na vec inak, lepšie zvládaš niektoré situácie, proste vieš narábať s tým jedlom a teda vie ťa to extrémne posunúť a čo sa týka spolupráci, tiež ti vedia prísť nové spolupráce cez sociálne siete, vie si vybudovať to meno a teda budovať si kariéru na tom súťažení, hej. A už sa ľudia na teba trošku inak pozerajú, máš niečo odsúťažené a tiež čo sa týka trénerov, tak akože nebudem taká úplne, že som niečo viac, ale proste v dnešnej dobe sa ľudia pozerajú na to, že ako vyzeráš hlavne a aké máš výsledky. Aj podľa toho si ľudia bežní vo fitku vyberajú trénerov, ale samozrejme ide aj o prístup k tým ľuďom. A poďme sa pozrieť na takú temnú stránku toho súťaženia a to je to, rovno začnem od seba, alebo teda tým hlavným, čo ma napadá a to je to, že som stratila veľakrát už aj svoj cyklus počas súťaženia. Prvé roky súťaženia, akože nesúťažím úplne že extrémne dlho, možno nejakých 4-5 rokov a podľa sezón, ale viem, že som veľakrát stratila svoj cyklus, to je presne preto, že dáš nízko tie tuky a teda ten tuk na tele, on už stopne vlastne všetky hormóny alebo všetko to, čo je reálne nepotrebné pre to telo a čo môže stopnúť. Čiže preto sa mi stopol veľakrát aj cyklus. Stratila som ho možno aj na pol roka. Potom sa stále chvála Bohu vráti, ale poznám baby, ktoré s tým bojujú a sa im nevráti možno aj rok, 2. A je to fakt akože je to už taká hranica s tým, čo je zdravé, nezdravé, lebo buďme úprimní, súťaženie už vôbec nie je akože v dnešnej dobe, že zdravé. Je to tiež šport a každý šport má svoje extrémy. Či je to krasokorčľovanie, hokej alebo tak ďalej. Čiže
áno, aj mňa sa to týkalo, aj do poslednej prípravy sa ma to týka. Teraz som na tom OK, ale aj minulú prípravu som proste s tým mala problém a viem, že je to súčasť, viem, že sa ma to týka a že proste sa to vráti do normálu, keď navýšim tie tuky, zvýšim to percento tuku na tele po súťažiach. Samozrejme ďalší bod môže mať hormonálne výkyvy, proste to správanie, raz sa cítiš tak, raz sa cítiš tak, strašne zmiešané pocity alebo to správanie som mala, aj zvykne mať počas súťaženia a práve na to sa teším, keď sa dám do takého kľudu normálnu po súťaži, ale treba si uvedomiť na to, že po súťažné obdobie je ešte mnohokrát horšie alebo ťažšie ako samotná príprava, lebo v príprave máš cieľ a držíš sa toho a ideš, všetko robíš tak, aby to bolo čo najlepšie. Ale po súťaži už teda nemáš cieľ a už máš vlastne aký voľnú ruku toho jedenia alebo si môžeš dať čo chceš. A veľa bab s tým má problém, že priberú aj 5-10 kg za týždeň po súťaži. Hej, samozrejme je to aj voda, ale sa prejedajú, potom majú výčitky, potom pláču, potom im je zle, potom nás vracajú. Ja som si tým tiež prešla a ja po súťažnom dobe tiež nezvládam úplne jednoducho, pretože stále s tým bojujem a stále proste najhoršie na tom je to, že každá baba by chcela po súťaži vyzerať alebo si udržať tú súťažnú formu, ale to nie je úplne normálne a nie je to zdravé. Nie je to zdravé vyzerať 24/7 vysekaná, teda aj po súťaži. Hej, ty potrebuješ dať tie hormóny dokopy, potrebuješ dať telu to, čo potrebuje a potrebuje sa hlavne psychicky ukľudniť. Čiže stále s tým bojujem, ale už som na tom po tých súťažiach lepšie, ale nikdy som, chvála Bohu, nepribrala 10-15 kg, som nevyzerala úplne ako prasa po súťažiach, lebo to som povedala, že nechcem, ale mala som také mierne poruchy príjmu potravy, že som sa proste prejedala, potom som nad tým plakala, mi to bolo ľúto a stále ten instinkt kolobek dookola, čiže toto po súťažiach trvá aj u mňa, možno nejaký mesiac, dva, kým sa dám úplne dokopy, ale asi to proste patrí k tomu. A taký záver, pre koho možno má toto súťaženie zmysel. Súťaženie má zmysel pre ľudí, ktorí chcú sa proste posúvať, ktorí sú súťaživí, ktorí chcú pušovať svoje limity, ktorí chcú byť lepší, ktorí chcú proste niečo v živote alebo v tom súťažení viacej dosiahnuť a ktorí hlavne vidia, že majú potenciál, milujú cvičenie, milujú progresovať a zvládnu mať nejaký režim, disciplínu aj čo sa týka tej stravy, aj cvičenia a teda chcú si to vyskúšať. Vôbec nie je hanba to, keď niektorá baba začne prípravu a ju nedokončí, lebo zistí, že proste na to nemá. Skôr je horšie to, aby to nerobila kvôli druhým ľuďom, ale musí to robiť kvôli sebe, lebo proste nikdy nerob nič kvôli niekomu druhému a hlavne nehazarduj tak so svojím zdravím ako pri súťažných prípravách, lebo to fakt nie je úplne easy, ako to možno bežní ľudia vnímajú. A mňa sa akokrát niekto vo fitku spýta, že a čo, že jak, že aj sa tiež pripravá na súťaž a ja reálne som 2-3 týždne pred súťažou koľkokrát bola a proste už ani. Aby z tých ľudí sa spýtala, že fakt, že proste takto vyzerať úplne nie je normálne, nemať žiadne percento tuku na tele, alebo teda nízke a každý to vníma proste inak, no a treba to robiť hlavne pre seba, netreba sa pozerať na nikoho iného, čo myslí. Treba si vyskúšať hlavne tú dietu, že či to zvládneš, byť mesiac proste striktne, čiže treba si najprv tieto veci vyskúšať a potom sa možno pustiť do tej prípravy, hej. Tak, trošku som sa viacej rozkecala, ale to som tak všetko zhrnula dokopy a teda snažila som sa to aj opísať, vysvetliť, ako reálne to súťaženie na Slovensku funguje. A možno, keď ma niečo ešte napadne, tak spravím aj druhý diel, že čo ešte také pikošky, alebo čo som na sebe tak postrehla a tak ďalej. Dúfam, že sa vám toto dlhšie video bude páčiť, ale proste nedá sa to úplne skrátiť. A budem rada, keď mi napíšete nejaký koment, ako sa vám to páčilo, čo by ste možno chceli vedieť, alebo čo vás ešte zaujíma o tom súťažení a budem rada, keď mi zanecháte nejaký koment. Dajte mi kľudne like, odber, budem rada za každé prezdieľanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.